Na veľkých podujatiach, ako sú majstrovstvá sveta či Euro, vždy existuje množstvo analýz na predpokladaného víťaza celého turnaja, ale aj na najlepšieho strelca podujatia. Nikto si však nedokázal predstaviť, že zlatú kopačku pre najlepšieho strelca získa na Eure 2024 Slovák Ivan Šranc. Aby to bolo presné, musíme samozrejme spomenúť, že je jedným zo 6 víťazov s 3 gólmi na konte. Európska futbalová únia UEFA pred majstrovstvami Európy rozhodla, že jediným kritériom na zisk ocenenia bude počet strelených gólov. Asistencie ani odohrané minúty sa pri hodnotení nebudú zohľadňovať. V minulosti tomu tak nebolo a odniesol si to napríklad Čech Patrik Schick. Ten bol na predchádzajúcom Eure 5-gólový rovnako ako Cristiano Ronaldo. V prospech portugalskej hviezdy však hovorila navyše jedna získaná asistencia, a tak Patrik Schick skončil až druhý v poradí. Tentokrát je teda všetko inak a môžeme sa pozrieť bližšie na víťazov zlatej kopačky tohtoročného Eura. Olmo asistoval Ferranovi Torresovi pri jedinom góle proti Albánsku a svoj prvý gól strelil proti Gruzínsku pri výhre 4-1 počas skupinovej fázy. Potom skoroval a asistoval pri víťazstve 2-1 nad Nemeckom vo štvrťfinále a postupne sa dostal na vrchol s gólom v zápase proti Francúzsku v semifinále, ktorý skončil výhrou Španielska 2-1. Ak by o víťazovi stále rozhodovali aj asistencie, tak by s bilanciou 3 góly a 2 asistencie bol víťazom práve Olmo. Útočník Liverpoolu skoroval pri víťazstve 2-1 nad Poľskom v úvodnom zápase Holanďanov. Potom pridal ďalší gól pri prehre 2-3 proti Rakúsku počas skupinovej fázy. Gakpo potom skoroval a asistoval za Holandsko proti Rumunsku v 8-finále a pomohol týmu zabezpečiť štvrťfinálovú účasť. Gruzínsky útočník dal gól v každom z 3 zápasov svojho týmu v skupinovej fáze proti Turecku, Českej republike a Portugalsku, pričom pridal aj asistenciu pri výhre 2-0 nad Portugalskom. Harry Kane si otvoril svoj účet v druhom skupinovom zápase proti Dánsku. Ďalší gól dal v 8-finálovom predĺžení proti Slovensku. Tretí gól zaznamenal pri výhre 2-1 nad Holandskom v semifinále. Vo finále sa nepresadil a tak zostal na 3 góloch. Mladík zaujal hneď v úvodnom zápase, keď Nemecko vyhralo 5-1 nad Škótskom. A ďalší gól pridal pri výhre 2-0 nad Maďarskom v skupinovej fáze. Oba jeho góly boli víťazné. Potom ešte skoroval aj pri výhre 2-0 nad Dánskom v 8-finále. Hráč Slavie Praha dokázal na Eure zdvojnásobiť svoje gólové konto v drese slovenskej reprezentácie. Najskôr zaznamenal víťazný gól proti Belgicku a potom pridal aj otvárací gól pri prehre 2-1 s Ukrajinou v druhom skupinovom zápase. Tretí gól dal proti Anglicku v 8-finále a dlho to vyzeralo, že jeho gól bude napokon víťazný. To sa žiaľ nestalo a Slovensko teda ukončilo svoju púť práve v 8-finále. Ako sa ti páčilo Euro 2024? Napíš to do komentárov, no a ak sa ti video páčilo, pridaj like a odber a vidíme sa opäť na budúce. Dovtedy ahoj.